Čaute ľudia, to som Nexpel7 a vítam vás u ďalšieho videa z Minecraftu. Konečne sa nám upgrade verzia na 1.8.8 a to znamená, že konečne môžem natáčať. Nie, neznamená. Znamená to to, že som lenivý a konečne sa mi chce natáčať. Nechcel som ísť skôr, len nejako som nenatáčal. No, moc veľa kecam. Asi je to. Sa to niekto vypaluje. Tak. Jak som vám vral, že strašne chcem už mať Endermana. Endermanovník obyčajný. Tak už ho konečne máme. Tak to tu dali Super Smash Mobs, môžeme mať 4 alebo až 6 hráčov. Ja si vyberám tých 6. Tak. Ja si rýchlo zvolím Endermana, ako vidíte, už som si ho kúpil. Tak. A hneď vám ukážem, aké má Enderman Kitty. I believe I can fly. I believe I can Dobre, už neskoro. A tu sú zase už týmy. To je, že diamantový tým a neviem aký. No, tu sú až 4. A čo tu? No, a Endermana takto dvihne. Teraz držím ten blok a takto vyhodím. Čo je podľa mňa akože fakt dobrý skill. A môže ho používať neustále. Pomoc! Blbý oni. Nie. No čo to takto robím, jak... Kde si, poď sem ovca. Kto ma smotil? Dobrý skeleton. Tak. Ako vidíte, už som sa v tom trochu aj zlepšil. Normálne by som už spadol. A? To som trochu zase už prepiskol. Ako vždy. Typický Olivax P27. A v popisku, ak nezabudnem, tak vám dám do popisku moju... hodil po mne gunpowder a netrafil sa. Nešiko. Ako vidíte, Enderman je trochu čarpavý, ale je celkom dobrý. Pomoc. Rýchlo, ideme. Tak, kde si, bum! Neskoro. Tak si ukážeme druhý skill, ktorý ani neviem, čo robí. Neviem. Jaj, to robí takýto particles efekt. Jasné, vidíte? Počkaj, ja neviem presne, čo to robí, ale je mi... Jak to? Že... Chytaj! A v tomto budeme hrať aj Mix Arcade v tomto videu. No a do popisku... Nie, kto zasa... Jaj, blbý Jony. Tento tu. Golem! Jak som sa zlakol. A koho? Tu je Iron Golem. Kde si, poď sem. Dum, čaľaka. Neviem, čo to znamená, ale mi to jedno, pomoc. Tam je ďalší Enderman. Zasa. Nie, vidíte? V tomto väčšinou skape môj bracha. Ale teraz som aj ja. Pomoc! Creeperovník. Poď. Tak, poď. Von. Dopozná nakopni to. Poď. Neviem, čo to spieva. Nie, nevadí, už sme prehrali. To vôbec nevadí. No tak. Tak ukážeme si Mix Arcade. A týchto Mix Arcade je veľmi veľa. Takto. Ktoré hráme? Aha, asi aj viem. No neviem. Tých Mix Arcade to sa stále nejako strieda v nejakom poradí. A to je fakt veľa druhov. Napríklad, že sú vitery niektorí hráči a niektorí obyčajní hráči so sekerou, ktorá im pridáva na niekoľko sekúnd nejakú rýchlosť. Počkaj, to stopnem, lebo to fakt trvá dlho. Už do keľu, čo som ja urobil? Tak. Rýchlo. Tak. Zase blbne mi myška. Nie. Už to je lepšie. Tak. Čo? To je asi nejaká bitka, ja neviem. A prepáčte, že tento skin, ale fakt mi napíšte nejaký odkaz na nejaké video. Na môj e-mail mi napíšte, lebo mňa akože fakt štve, že mám takýto síce debilný skin, ale mne to... Nie, úplne blbne myš.
som sám doma, vám prezradím. Moja babka, moja mama, môj bracha. Ale keby to bola sestra, tak by to bola aj moja dokonca. No a všetci sú preč. Pomoc. Jaže premoc, ja som taký, čo? Fakt neviem. Ja už viem, čo sa tu robí. Tu sú takí... Ona ma sotila? Tak ďakujem. Ďakujem ti veľmi pekne, ženská. Ja už viem, ty to má one. Ty, keď ma zabijú, tak ja som ten čer, neviem čo. Pomoc, kde si, choď preč, si marha. Choď preč. Už som s ním. Mám stále regeneration. Vidíte? Henty sú runners, čo sú že utekáči. Ja som ho použiť, predsa ten meč. Ja som ho použil. Ja nemám mozog. Počkaj, takto. Viete, to je jak Viter, ako keby. Niekto postavil Vitera, lenže to je strašiak do pola. Čiže som sa pomýlil. Ňa. Šupíri. Bum. Čo? Toto je asi bug, ale ja fakt nemám fall damage. No, teraz. Čo? Prečo? Ja nemám vypnuté zvuky. Ty prdel, akože prepáč, ja mám vypnuté zvuky, ja si ich potom zapnem na ďalšie Mix Arcade. Poď. Nie, čo mi tam nejde vylesť? Ty prdel, ja som nešikovný, jak taký... neviem čo. Rýchlo tam žudlíček. To asi otvorilo nejaké dvere. Je škoda, že to nemôžeme ničiť. By to bolo o mnoho lepšie. Taktože, pozrite. 3, 2, 1. I believe I can fly. Torndog. Čiže ten hráč asi zostal, mám pocit. Kto to vyhral? Asi my. Hej, my sme vyhrali. Postupujem. Toto fakt akože neviem čo je. Ja to zatiaľ stopnem. Tak. Konečne som späť a prepáčte, že to takto blbo... Počkaj, čo hráme? Ender Dragon asi na nás ide. Jasné, my útočíme na tých žltých asi. Ja neviem, poď sem. Tiež musím utekať. Tiež musím za ním... On je ja som hral, že sú tu Ender Draci. A nie, Nie. Ako... Ja v Minecrafte neviem nejak, že extrémne dobre... Toto. Hop, kašleme na to. Super, som vo vode. Ako, díky ti, drako. Ojej. Smola. Akože, počúvajte. Ja tu zrazu toto. Si idem na nejakú minihru. A sedel som... zasa som na ňom sedel. To bola celkom ako prča. Idem ja na niekoho skúsiť. Attack of the Carpil. Tak. Super, mám ho na hlave. Haha, toto je dobrá halus. Toto je tie prča. Juhu. Bim, bam, bom. Toto je ináč akože dobrá, iná halus. Počkaj, ja s ním pôjdem na nejakú minihru. Tak to pôjdem, že do Mix Arcade. Čo? Už som tam? Ideme. Ruším F5. No, my stojíme. Dobre, s ním sa nedal to odteleportovať. Smola. Choď preč, otvora. Tam na mne je? Ne, on tam levitoval. Ahoj, Creeper Evolution. Neviem, čo je. Neviem, čo. Tak. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak mi dajte like. A ak sa bojíte napísať verejný komentár, tak mi napíšte na e-mail. To nebola otázka, to bol príkaz. Ne, jasné, že sa len prču. Jasné, že si robím srandu. Necháme to až do tých 10 minút. Tak to budeme zdržovať. Idem si zahrať... áno. Nie, ideme do Super Smash. Do Super Smash Mobs. Ja fakt akože neviem hovoriť. Rýchlo ideme za skeleton. Tak. Toto je úplne podľa mňa dobré, že skeleton v niektorých veciach a v niektorých je na nič. A ak sa dá so skeletonom s Endermanom, ja som tam.